Svetlo je elektromagnetické vlnenie. Z toho vyplýva, že má všetky vlastnosti totožné s elektromagnetickými vlnami. Sú to interferencia, pohyb, lom, polarizácia, difrakcia, odraz, disperzia. V nasledujúcich minútach si niektoré z nich bližšie predstavíme. Prostredníctvom svetla vnímame takmer 80% informácií, pritom svetlo je len úzka časť celého spektra vlnení, ktoré poznáme, od audiosignálu až po kozmické vlnenie. Biele svetlo sa skladá zo všetkých existujúcich farieb. Samozrejme, aj každá farba svetla má trocha inú frekvenciu. Na to, aby sme mohli nejakú farbu vnímať, čiže na to, aby sme mohli vôbec vidieť, potrebujeme zdroj svetla. Tieto delíme na dve skupiny, na prírodné a na umelé. Prírodný zdroj je slnko. V druhej skupine sú všetky, ktoré menia elektrickú energiu na svetelnú. Tieto však vyžarujú svetlo iba v určitých spektrách. Sodíková výbojka vyžaruje oranžové spektrum, neonová vyžaruje zas v oblasti oranžovej, žltej a zelenej časti spektra. Prvá vlastnosť svetla, ktorú si predstavíme, je disperzia. Je to rozklad bieleho svetla na optickom hranule. Jediným zdrojom bieleho svetla je naša najbližšia hviezda Slnko. Ako jediný prírodný zdroj svetelného žiarenia obsahuje všetky farby, z ktorých je biele svetlo zložené. V laboratórnych podmienkach môžeme takýto svetelný zdroj získať zmiešaním svetla zo žiarovkového a žiarivkového svietidla. Aby sme mohli disperziu svetla pozorovať, potrebujeme práve takýto zdroj svetla. Úzky svetelný lúč dopadajúci pod určitým uhlom na stenu optického hranula sa po prechode z opticky rečieho do opticky hustejšieho prostredia láme. To isté, ale v opačnom poradí sa stane na priľahlej strane hranula. Na druhej strane hranula však svetlo vnímame už po jednotlivých farebných zložkách. Dôvod tohto fyzikálneho javu je úplne jednoduchý. Pri disperzii dochádza k odlišnému lámaniu rôznych farebných zložiek bieleho svetla. Tieto javy vznikajú v dôsledku závislosti indexu lomu od vlnovej dĺžky. Disperzia je teda jav, pri ktorom dochádza behom prechodu svetla látkou k rozloženiu bieleho svetla na jednotlivé farby. Ďalšia vlastnosť, ktorú si predstavíme, je interferencia. Inými slovami sa jedná o skladanie svetelných vln do jednej novej vlny. Ako môžeme vidieť na tomto obrázku, na miestach, kde sa červená a zelená vlna pretínajú, vznikne nová vlna. Omnoho jednoduchší a je zo života známy príklad je lesklá strana DVD disku. Ak ho osvietime hoci sodíkovým svetlom pouličnej lampy, ktoré je iba oranžové, na disku bude interferovať celé spektrum farieb. Ide o odraz svetelnej vlny medzi rozhraniami. Je to z toho dôvodu, že svetlo, ktoré nám preniklo do priehľadnej vrstvy disku, sa odrazí od pokovovanej vrstvy späť na okraj DVDčka a od neho opäť smerom dnu k pokovovanej vrstve. Tým, že sa svetelná vlna odráža medzi vrstvami, vznikajú tisíce odrazov a tisíce nových vln, ktoré sa zjavia vo forme mnohých farieb na povrchu disku. V každodennom živote sa príkladov na interferenciu nachádza mnoho. Keď vidíme na Zemi olejovú škvrnu, na ktorej interferujú duhové farby. Tiež na tabuliach skla poskladané jedno na druhom.